Vakcíny škodia a extrémista Bombic je obeť, povedali ľudia z koalície. Vítajte pri súhrne týždňa. Ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková končí. Prekáža jej schválená konsolidácia financií aj tolerovanie Petra Kotlára. Trenčiansku nemocnicu ale nespomenula. S kritikou splnomocnenca pre vyšetrovanie pandémie súhlasím a mala od ministerky prísť oveľa skôr. Je neuveriteľné, že pod záštitou vlády aj premiéra Fica sa šíria nebezpečné hoaxy o pandémii aj o vakcínach, čo priamo ohrozuje zdravie ľudí. Šikana médií a mimovládok pokračuje. Premiér Fico žaluje šéfredaktora Aktualit Bárdyho, čo je inak v rozpore s európskymi zákonmi. Europoslanec Kaliňák a šéf úradu vlády Gedra prišli kričať na ľudí v nadácii Zastavme korupciu. Vláda zastrašuje, pretože zlyháva v riešeniach pre Slovensko a ešte aj zvyšuje dane. Statočných ľudí, ktorí bránia verejný záujem, to však podľa mňa nezlomí. NATO má nového šéfa. Stal sa ním Mark Rutte, ktorý okamžite odcestoval do Kyjeva, aby vyjadril podporu Ukrajine. No a voľby v Rakúsku vyhrala krajná pravica. Namiesto toho, aby sme my doma zatiahli ručnú brzdu, sa minister vnútra Kaliňák verejne zastal obvineného neonacistu Bombica. Vraj je obeť pohonu na slobodu slova. Obete Bombicovej agresivity a extrémizmu už však nespomenul.